iba tí najodvážnejší dokázali uniknúť z vražedného labyrintu. Veľa z toho, odkiaľ pochádzate, už neostalo. Za týmito dverami vás čaká nový život. Ale bol to... Neboli sme jediní v labyrinte. Iba začiatok. Čo si pamätáš o Vikid? Len to chcem pochopiť. Pochopiť čo? Na čej strane si? Teraz musia opäť... Toto miesto nikto nikdy neopustil. Čo si videl? Zmeniť svoj osud. Povedz mi, o čo tu ide. Klamali nám, je to Vikid. Je v nás niečo, čo Vikid chce. Ak chcú prežiť... Labyrint je jedna vec, ale v zhorenisku neprežijete ani deň. Čaká ich... Už dlho nikto zo zhoreniska neprišiel. Skúška ohňom. Bezde! Kinopremiéra... Brenda! Labyrint zhorenisko. V nedeľu o 20:35 na Jojke.